trošku zem, aby som to vedel. No. Tak, dobre. Nemôžem mať žuvačku? Vedia. Ďalej, opovedz, keď nemám byť. Dobre som. Volám sa Marcel Spišiak. Som z Nitry. Trénujem pod vedením Michala Soboliča v Gracie Barra. Je to môj premiérový zápas. Pripravujem sa zhruba 2-3 mesiace. A odkázať by som chcel Jožkovi, že síce je to moja premiéra, ale dám ti tetať.